Ahojte, volám sa Terezia a študujem v odbore masér. Čaute, volám sa Max a študujem v odbore zdravotnícky asistent. Toto je naša škola, Stredná zdravotnícka škola Štefana Kluberta v Levoči. Pred 2 rokmi oslavila svoje 70. narodeniny, no aj napriek svojmu veku je stále moderná a ponúka kvalitné vzdelávanie v rôznych odboroch. To mňa oslovil odbor masér. Dnes zase zdravotnícky asistent. Chceš vidieť viac? Tak neváhaj, ale poďme dnu. Poď Terka, ukážem ti, ako vyzerá praktické vyučovanie v odbore zdravotnícky asistent a praktická sestra. Tu na Terka vidíš odber venoznej krvi. A tento odber krvi je na glykemické vyšetrenie. Ďalej tu môžeme vidieť prípravu infúzie. A tu taktiež môžeme vidieť kúpanie dojčaka. V poslednom rade krmenie a podávanie pitného režimu imobilnému pacientovi. Poterka k druhákom, ktorí sa učia prvú pomoc. Na našej škole sa vyučuje zaujímavý predmet v rámci vyučovania aj v rámci krúžku. Je to zaujímavé riešiť modelové situácie pri poskytovaní pomoci v život ohrozujúcich situáciách. Tu vidíme resuscitáciu dieťaťa do 1 roka. A tu resuscitáciu dieťaťa od 1 roka. Prvá pomoc u detí je veľmi špecifická, preto si to nacvičujeme na týchto figurinách. Vypudenie cudzieho telesa z dýchacích ciest vyžaduje takisto nácvik a nejaké skúsenosti. Oživovanie dospelých. Používame pri nich rôzne pomôcky a aj defibrilátor. Je to vlastne prístroj, ktorý dokáže zachrániť život človeka. Nedotýkajte sa pacienta. Analyzujem srdečný rytmus. Výboj doporučený. Nedotýkajte sa pacienta. Stretnutia sú vždy kreatívne. Máme k dispozícii rôzne pomôcky, vybavené učebne. Zúčastňujeme sa aj rôznych súťaží v rámci Slovenska, kde sa úspešne umiestňujeme. Poď Max, teraz mu ukážeme učebňu informatiky. Good morning, Mrs. Teacher. Tu v tejto učebni sa učíme cudzie jazyky. Tu sa z nás stávajú mladí chemickí bádatelia.
Poďme sa pozrieť do odbornej učebne pre masérov, ktorá slúži na precvičovanie masážnych techník a iných procedúr fyzikálnej terapie. Tu aplikujeme procedúry pozitívnej ako aj negatívnej termoterapie, využívame medové pláty a rašelinu. Ivana práve aplikuje biolampu a o chvíľu si vyskúša použitie Soluxu, procedúru patriacu do fototerapie. Inhalačná liečba patrí do vnútornej balneoterapie, často sa využíva pri ochoreniach dýchacieho systému. Táto procedúra patrí do hydroterapie, takto edukujeme pacienta pre domáci šľapací kúpeľ. Vanessa vykonáva manuálnu lymfodrenáž. Patrik nacvičuje bankovanie. Športovou a havajskou masážou sme reprezentovali školu na medzinárodnej súťaži Zlatý masér, kde sme opakovane získali 2. miesto. Teraz vám predstavím ďalší odbor, masér pre zrakovo handicapovaných. Ahoj Terka. Ahoj. Prečo si vybrala tento odbor? Tento odbor som si vybrala preto, lebo masérstvo je vlastne jediné povolanie, ktoré môžem v zdravotníctve ako nevidiaca vykonávať. Ak si zďaleka, tak problém nemáš, pretože máme školský internát. A svoju energiu si vieš vybliť v posilovni. To najlepšie sme si nechali nakoniec. Pani riaditeľka, doktorka Iveta Strážiková, PhD, so svojimi 2 zástupkyňami, magisterkou Soňou Bobkovou a doktorkou Beatou Urbánovou spoločne vedú pedagogický zbor. Dobrý deň. Dobrý deň. Stredná zdravotnícka škola Štefana Kluberta v Levoči vychováva a vzdeláva žiakov v jednotlivých študijných odboroch, ako je zdravotnícky asistent, praktická sestra, masér pre zrakovo handicapovaných a sanitár. Pri škole funguje aj školský internát, kde je ubytovaných 73 žiakov a školská jedáleň, ktorá poskytuje celodenné stravovanie pre našich žiakov a zamestnancov. Všetci žiaci v jednotlivých študijných odboroch majú teoretické a praktické vyučovanie. Teoretické vyučovanie prebieha u nás v priestoroch školy a praktické v jednotlivých nemocničných, sociálnych a kúpeľných zariadeniach. Som rada, že naši žiaci poskytujú túto starostlivosť všetkým pacientom a klientom, nielen v okrese Levoča, ale aj Spišská Nová Ves, Spišské Podhradie, Krompachy a Poprad. Výchova a vzdelávanie žiakov prebieha v duchu katolíckej viery a morálky. Učíme ich pohľadiť zovretú dlaň, učíme ich pomáhať cez lásku, učíme ich povzbudzovať slovom a rozdávať všetko a nečakať za to nič. Inšpirujeme sa vždy len dobrom a nikdy nie zlom. Našou snahou je naučiť žiakov vykonávať skutky vyplývajúce z najdôležitejších kresťanských čností, ako sú hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokora, miernosť a trpezlivosť. Naša škola sa zapája do mnohých mimoškolských aktivít a súťaží, ktorých sme získali rôzne ceny, veď sa pozri sám.
Tak sa maj a neváhaj prísť k nám.